Tak sebe hutorím, ľudia mojo, že plací tu krásna ľudová múdrosť. Kto nemá pravdu a ustúpi, je múdry. A kto má pravdu a ustúpi, je ženatý. Dobre, že nám všetci, hostia mojho, dobre, že nám všetci tu v slovenskej reštaurácii Hotela Centrum v Košicoch. A už máme pripravenú ďalšiu špívanku na Trenčianskym mostce. No, kým im dám slovo, ľudia mojo, najprv sebe vyslúchame také zážitky zo života. Nikda nezabudnem, jak stala sa taká havária na železnici. Zražili sa lokomotívy, našťastie jeden lokomotivár bol pozornejší, takže až k veľkému nešťastiu nedošlo. No ale aj tak skončil v špitaľu a prišiel ho navštíviť minister z Kyticu. Prišiel mu poďakovať za jeho odvahu, on tak ležel a hovorí, koľko rokov máte? 54. A ako dlho pracujete na železnici? 28. A ste ženatí? Pravda. Anču som sebe zobral. Marhuľová še volala za slobodná. A ako dlho ste ženatí? 30 roky. No. A ako došlo k tomu nešťastiu? Tož jak? Nedal som pozor, tam musel som ju zobrať. A ja som tiež tak šedel v reštaurácii, jak teraz. Dal som sebe pivo a čašník by ho donesol a ja kúkam a hovorím, toto pivo dajaké kalné, nie panáder, pivo je vynikajúce, to teraz vyrábajú také kalné poháre. A že obchodu, ľudia mojo, treba rozumieť, tu je príklad. To jeden starožitník sebe zobral učňa a chcel znať, či z toho učňa dá co budze. Povedal sebe, vyskúšam ho. Zobral triesku zo žemy a hovorí učňovi, čo je to? A on hovorí, šparátko cisára Napoleona, prijatý. A minulé som sa s jedným tak debatoval, co vyrába víno a expeduje. A hovorí, chlope, a vy toto svojho víno vypijete? Pán Ander, to je niekedy, viete, ráno, na obed, večer, keď príde návšteva, tak keď vypijem, keď nepríde návšteva. Potom, keď expedujem, tam musím ochutnať, pravda, či je dobre. Keď sa vyrába, tyšku kam, či dobre kysne, tedy sebe vypijem. Prídu kamaráti, denne tiež si vypijem, ale inak pijem len, keď mi chutí. Milujem koušerfory. To kon tak išiel s koňom cez les na trh do mesta, že ho predá. Krásny kun to bol, išiel cez les a naraz prišla strašná búrka. Je taká búrka, že stromy bralo. On už chudakše začal modliť, hovorí, Bože, keď to prežijem, šické pedežico, kúpime koňa, dám na chudobu. Ľudia zázrakom, že stalo krásne, on prišiel s koňom do mesta na trh, kúpil kačku, to tú kačku položil ku koňovi, ľudia še zbehovali kupci, bo kuň bol krásny a on hovorí, len spolu to môžem predať. Len spolu tú kačku s koňom. Dobre, dobre. A jaká je cena? Kačka stojí 60 000 za kuň 100 korun. Ďalšia špivánka má názov Žalo dzivče. No, kým poženie, tam my začneme žať ešte kušťok toho humoru. Ja som še raz pýtal dzeda, reku, dzedu, to pravda, že cože človek za mlada naučí, na starosť, jak keby našol? Pravda, Ander, pravda. Lenže na starosť to už používaš len jak spomienky. Tak som sebe spomnul na dzeda druhý raz, ktorý furt hutorel. Lepší vidieť, jak čuc, ale najlepšie je, keď vidíš aj čuješ. A mne da co chybelo na ten rebríňak, reku, idem do Varoša, da koho štretnem, da so nazbíram. A vyšol som vonka z kapury a už z okna tetka pletkárka kričala, dajak rýchlo ideš, Anderku, dajak rýchlo ideš, to za to, cetko, že by som nezabudnul, že idem.
Naraz ľudia za sobu čujem, čekaj, Ander, čekaj. Otočím się, Piťo, pišta. A ty si me spoznal aj zo zadu. Ander, tebe by som spoznal aj medzi somármi. Vidíš, pišta, a ja tebe nie. Prídeme na roh ulici a tam jeden nám predával rádio. Chytíte všetky stanice chytíte, znám, náraz. Prišli sme do Varoša a akurát tam jeden čistil topánky, taký čistič topánok. A Piťo ho pozbudzoval. Pokračujte. Veľa tak začínali. A naraz sú milionári. A vnútri ale ja začínali jak riaditeľ. Na to stretneme Žigu, reku Žiga, tady si bol. A u doktora som bol, Ander, znáš? A co si predpísal? Dajaké sedatívu. A ja som povedal, radšej mal predpísať ležatívu. A to nerobíš nikde. Ander, šaty dávajú malo peněží. A ty by si chcel telo peněží, jak to te, co študujú. To by bola spravodlivosť, Ander. Lebo oni to znajú a ja o to češši robím.